Srdečne vás vítam, milí priatelia, pri dnešnom priamom prenose. Takže dneska tu máme nášho priateľa Mirka, ktorý je pomerne vo veľmi dobrom stave, je to športovec, ale predsa len niečo má, čo by sa dalo vylepšiť. Takže po námahe občas bolia kríže, vyžaruje do ľavej nohy z boku, občas ľavé koleno a nejaké ešte malé drobnosti, takže ideme sa na to pozrieť, ideme to vyskúšať, ako to funguje všetko. Takže obrať sa chrbtom ku mne. Aha. Takže keď potočíš hlavou takto, tak je to v poriadku, nič nebolí, nič neťahá. Ak si všimnete pri predklon sa dopredu, v tomto detaile, ak to vidíte, výrazne uteká ten pravý palec hore, to znamená, sú tam takto posunuté lopatky, vystri sa. Keď stojí rovno, tak je to v poriadku, keď sa predklon sa, tak tá lopatka ide dopredu, táto stojí na mieste. No takisto predklon sa dopredu, takisto pánva je krivo. Tá ľava, ak to vidno, tie moje prsty, tak tá ľava je vyššie, pravá je nižšie. Kedy si bol seknutý? Kedy to bolo? Loni, rok spátky přibližne. Rok spátky. Takže teraz to nejak neboli, ale skús potočiť tými bokmi, teda teraz to nejak neboli. Nič také. Dobre, bolesť je akurát v kolene trošku, keď ideš do drepu, skúsi trošku do drepu. Dobre, a teraz to ľavé koleno si trošku cítiš. Trošičku. Ako keby cítiš ho trochu inak ako to práve, tak? Dá sa povedať, že tam nie je nejaká bolesť, ty nie si bolestivý, nič také. Takže ináč je to pomerne v poriadku. Daj sa na záda. Keď si pokrčil nohy, zdvihni hore pánvu a pri tom točení si cítil tú rebru. Pred chvíľou, keď sme to vlastne vyšetrovali, tak si to cítil. Aj teraz ich cítiš, áno? Teď ne. No dobre, no tak to bolo... Rýchle to bolo vylečené. To bola rýchla vec. Takže takto je tiež krivo pánva. No uvidíme, že ako to pôjde. Dobre, daj si dole nižšie sa daj, ešte kúsok, dobre. Tak teraz idem diagnostikovať atlas podľa oktypusu, podľa hrany lebky a zdá sa, že je trošku posunutý doľava, takže tak toho dám naspäť. Dobre, takže atlas doľava. Pozíciu atlasu si vždycky píšem, pretože je to mimoriadne dôležité. A atlas je najdôležitejšie kopné spojenie na tele. Dobre, uvoľni hlavu. Jirka nikdy krk nejak nebolieva, ale pomerne často sú prípady, že niečo nebolí, ale spôsobuje to inde nejaký problém. Takže je dobré, keď to všetko je na mieste. Je to na poriadku. No a podstate také väčšie bolesti si mal vtedy, keď si bol seknutý. Áno. Odtedy si to to ti prešlo a odtedy to je tak ako dneska, si plus minus tak. Akorát po námaze někdy cítím ten kříž, když hodně třeba běhám nebo něco, ale v klidu mě to nebolí. Dobre, poď hore vyššie. A ta hybnost těch kyčí mám jakoby od malička takovou míň než
než ostatné deti. Áno. Než toto ťa už ťahá. Ne, netahá. Dobre. Ne, taky ne, ale jenom třeba, když jsem jezdil na motorce, jak jsem tu nohu nebo zvednul tak vysoko, že nám tady ten rozsah nahoru není tak Aha, dobre, toto ti nejde? Jde mi to, ale nemám to tak, mě říkala... Ale bližšie, malo by to byť až po... Áno, přesně tak. Tuto? Dobrý. Ale to je to isté, hej? Zhruba tak. Áno. Daj sa trochu vyššie, ale víš. Áno. Dobre, vystriž si koleno. Toto koleno je trošku posunuté. Tam mi bolí, tady v tom úplnu mi to občas tady právě tahá. To koleno je zložené z dvoch kostí, zo stehnenej a z výšťaly. A akokoľvek to je posunuté, môže to kdekoľvek tá bolesť vystravovať. Takže skúsim napraviť. Tá spodná kosť bola takto, takýto presah tam bol. Teraz? Čo? Nic nebolí. Takže taky čel, jako mi přijde, že má větší hybnost. Väčší hybnosť kyčel. Ešte trošku tú kyčel usadím takto. Dobrý to je, krásný. Ako keby trošku lepšie? Áno. Táto hybnosť kyčle alebo bedrového klubu môže byť spôsobená aj blokáciou panvy. Uvidíme ešte, keď sa vyrovná panva. Do každej strany, lebo sú tam 3 posuny, tak uvidíme, že či sa to zmení, alebo nie. Dobre, daj sa na brucho. Otoč sa na brucho. Áno. Dáš hlavu. Ruky podél sebe. Aj takto jasne vidno, tá pánva je hodne krivo, tu je to aspoň 2 cm a tu je táto L5, to je posledný stavec, ktorým sa dá pohnúť, tak ten bol dole. No, vyrovnal som ho, trošku to uvoľním, takto. A už je to pánva rovno. Aspoň v tejto horizontálnej rovine. Malo by to byť na kamere vidno, takže... Je to lepšie, ale ešte tá panva je takto je ešte spriečená, takže to ešte pozriem, že čo by tam mohlo byť za chyba. A či sa to dá opraviť. Tento obrad tam, toto neboli? Trošku boli. Tento stavec bol trošku vpadnutý vo ventrolisteze, smerom dovnútra bol posunutý. Mirko je prvýkrát na ošetrení, takže všetko píšem mu, že čo kde bolo. Toto je ten istý, hej? Taky to trošku bolí. Teraz? Bolí to, hej, na ten dotyk? Na ten dotyk, ale není to nic. No veď to sa dá, že to vydržíš. No jednoznačne. To není žádná bolest toho. Tu je žebro posunuté nesprávne. Tu bolo rebro, trošku dohora, kedy z toho idem napísať. Dobre, teraz? Lepší, skoro perfekt. Ono je podstatné, aby ten priestor spinálneho kanála, to znamená, kde ide miecha, bol veľmi otvorený a všetko bolo na mieste, pretože vtedy tá energetika a tá životná energia môže prúdiť. Môže tá inervácia byť v poriadku a ten človek môže fungovať ako keby na tých svojich 100%. Alebo do tej najväčšej možnej miery.
do akej je schopný. No toto stále je, ale krivo, stále je to takto. Takže to je pánva zrotovaná ešte takto. No, už je to trochu lepšie. Dobre, otoč sa na záda, takýkrát. Dobre, aj toto bolo krivo, táto horizontálna rovina, už je to oveľa rovnejšie, no nejakých 90%. Skús ten príťah toho kolbu, že... Dobrý. Dobrý, je to zhruba také isté ako na začiatku? Tak, Lepší. Lepšie. Čo sa zmenilo? Můžu víc jako k tomu. Ako k tomu, povolil. Ta flexe je možná lepší teď. Dobre, skús to. No to je úplně skoro perfektní, to mě vždycky ta noha bolela, to je lepší. To je dobrý, taky čelo se uvolnilo. Ide o to, že tá panva bola spriečená, skrížená a teraz je to rovnejšie a ten klb bedrový, kyčelný klb môže vlastne ísť presnejšie a tým pádom má tú hybnosť. A takú, ako má mať, respektíve lepšiu, samozrejme nedá sa povedať, že to hneď bude dobre, ale teraz sa to už dá rozcvičiť. Teraz sa tým stretchingom to dá celé už posunúť ešte do lepšej flexie a do lepšieho rozsahu, pretože teraz je to ešte stiahnuté, sú tam spazmy. No dobre, poď sa postaviť. A skús tými kolenami takto. To koleno si trošku cítil to ľavé, že či to zhruba cítiš ako na začiatku. Tá bolesť tam? Není tam, necítim nic. Nic, dobre. Poď do dreku hlboké, poď. Dobre, a hore. Dobre, ale nič taký v kolenách, nič neťahá, všetko v poriadku. Alebo niekde niečo cítiš. Nič. Netáha. Nič. Jemná nejaká zatuhnutosť alebo niečo? Nič také. Ne. Dobre, chrbtom kúni. Predkom sa dopredu. Dobre. Teraz, ak teda to vidno, z toho záberu neviem, vidno, tá panva je krásne rovno, predklon sa dopredu. Dobre, aký máš pocit z toho predklonu? Ako ťa to púšťa? Hodně. Dobre, ale je to také isté ako na začiatku? Plus, minus, takisto? Tam je trošku to koleno, to s tím nesouvisí, ale Nie, samozřejmě se můžu vohnout líp, to je pravda. To s tým súvisí práve, takže ťahá ťa ešte tá noha, keď ideš dolu, tak ťa ťahá tu v proste. Áno. Ťahalo ťa to aj na začiatku tam? To jsem si nevšiml, spíš až teď. Aha, spíš ako keby to teraz. I začnu, stejno prostě ta levá noha tahá pořád, no. Tak, Ale pořád ťa ťahá už dlhšie, alebo teraz ťa ťahá? Teraz. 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 Takže niečo sa zmenilo? Áno, niečo sa zmenilo. Dobre, predkom sa dopredu. Tá lopatka je trochu lepšie, ale nie je to ešte ono. Dobre, lahni si na brucho. Tak pozrieme sa, že prečo tá noha tam ťahá. Trošku je ešte kyčelný klop, bedrový klop je trochu nebol na svojom mieste. Dobre, poď sa postaviť zase. A zase sa predklon dopredu. Či to ťahá takisto, ako to ťahalo? Pred chvíľou a teraz je to také isté zhruba? Je to lepší. Je to lepšie. Čo sa zmenilo? Netahá to. Co můžu na to říci? No dobre. A niekoho sa spýtam, že ako to je? No tak, že tak lepšie. A čo sa to? No už to nebolí. Trochu lepšie. Tak, no. Je to taková lapidární odpověď, ale co se dá říct? Dobre, sadni si tu. Dobrý to. Sadni si, tu si sadneš. Sem? Zády k tobě? Áno, zády ke mne. Bližšie ku mne. Dobre, skús uvoľniť tú nohu. Uvoľni. Dobre, uvoľni. Ten krk je pomerne slušný, ale bude tu nejaká chyba, keďže tie lopatky predkom sa dopredu, tak tie ruky tak ich uvoľní. Teraz by to malo byť dobre, predkom sa dopredu, vidíte, ako tie lopatky sú, keď som na hrane lopatky, táto je oveľa vyššia ako táto, takže nejaká chyba tu bude. Aj keď to mierka nebolí, ale myslím si, že tu je nejaké rebro nesprávne. Daj sa na brucho, lahni si na brucho. Takže tuto vyzerá, že rebro je smerom do hora, tak skúsim ho.
takto posunúť. Bolo niečo teraz? Nie. No, to vyzerá trošku invazívne, ale keď chcem zmeniť pozíciu rebra, alebo celé to niekde posunúť, tak musím zatiahnuť toľko, koľko treba, pretože vtedy sa to môže zmeniť a zlepšiť. Dobre, sadni si zase chrbtom ku mne, ale tá bolesť je, keď tam nejaká je, tak je veľmi, veľmi chvíľkou a okamžite to chce povoliť. Predkom sa dopredu. Dobre, ešte to je krivo, dobre, daj sa na brucho. Takže toto nestačilo. Tento stavec nie je správne. To je asi nejaká TH jednotka alebo dvojka. No. Dobre, zase si sadni potom ku mne. Bližšie mne, tak? Dobre, vyklon sa zase dopredu. No, vidíte to už, tie lopatky sú už pekné. Takže to bol jeden obrat, taká TH jednotka bola doľava. Keď som to posunul, tak už to pracuje správne. Tie svaly tam vlastne keď je nesprávne stavec alebo rebro, tak tie svaly sa prispôsobia tomu a celé to pracuje tak, ako môže, vzhľadom na tú blokáciu. Keď sa tá blokácia odstráni, tak sa to celé preskupí a už to funguje správne. Takže ešte raz sa predkom dopredu. Dobre, taký uvoľnený, tak tie ruky také uvoľnené. Dobre, takže teraz som na hrane lopatiek, vidíte, že to je pomerne slušné. Dobre, predkom sa dopredu ešte viac. No, tu sa ešte meria posediačky pánov, aj tá je takisto pomerne slušne, rovno. Dobre, poď sa postaviť. Tak, pánko nie, predklon sa dopredu. Dobre, pri tom predklone. Dobre, skús záklon dozadu, ako ťa to púšťa. Slušne. Jak baletka. Dobre, keď sa predkáš dopredu, neťahá nič teraz? Nie, dobre. No skús zase to koleno, ako poď do toho drieku, či to je tak v poriadku, neťahá nič to koleno? Ťahá teraz niečo? Skúšam právě, maximálně toto neťahá. Neťahá. Dobre, skús ešte toto sme na začiatku skúšali, to nebolo nafilmované. Teraz tam si cítil trošilinku na tej jednej strane, že ťa to tam čosi, teraz to tam nie je. Ne. Dobre, ukážem. No dobre, láni si na chrbát, na záda. Dobre, tá pánova takto je zase na kamere by to malo byť pomerne vidno, že je v rovine. Takže to je dobré a skúsime hybnosť tých kyčlí, tých bedrových klbov. Ako to cítiš? Voľný, dobrý. No dobre, oproti začiatku. Vždycky to posudzujeme, ako to bolo na začiatku a teraz. Dá sa to trošku lepšie? Určite. Dobre, toto? To je ešte lepší. To je ešte výraznejšie. Výrazne lepší tá levá. Pozriem sa, či ešte niečo, ešte trošku, ako keby ten klb nebol ešte presne na mieste. Samozrejme, nemusí to pustiť na 100% na to správne miesto, pretože predsa to ruky nejako bolo. Kto vie, ako dlho je to nesprávne, aj tam svalová prestavba, skrátené šlapky. To sú desítky let, tady to sú. No, takže ty keďže si už starší človek, tak u teba sú to už desítky. No dobre, takže teraz takisto zhruba? Ako pred chvíľou, tak aj teraz. Lepší. Áno. Pred chvíľkou a teraz? Zase to pustilo, tá flexe jemnejší taková. Dobre, lebo som ešte vsunul ten klb na správne miesto, koľko ma to pustilo. Dobre, skús dať ruky dozadu. Teraz? Nie je nejaký ťah? Nič. Dobre, daj si ruky naspäť. Pokrč si nohy. No, pokrč si, iba si pokrč a zdvihni to pánev nahoru, vytlač a potoč s ňou. Ťahalo to tu pod rebrami na začiatku. Ako teraz? Ešte tam pořád trošku cítim. Ešte tam trošku cítiš. Dobre, tak to sa pozriem na to, že kde môže byť chyba a či sa to dá opraviť. Aha, tu je oblička. Vidím, že v tomto segmente tu alebo v tejto časti brucha je niečo hodné opravy. Takže skúsim to tak spokojne si dať ruky. Tu som zmenil trošku pozíciu vnútorných orgánov. Uvidíme, či to bude mať nejaký dopad a dosah, pretože samozrejme
je to tie kolby a to všetko je aj spredu, aj zo zadu fixované. Dobre, daj zase len tú pánu, pokočiť na hore pánu a potočiť, či to je presne také isté pod tej rebra? Ešte on trošku cíti. Ešte to je zhruba také isté, to bolo. Takže toto bolo treba spraviť. Ale ešte bude nejaká chyba, natáhnuť kolena. Dá sa to zatiaľ vydržať? No perfektní, já jsem si oddych jako tím, jak je to hezký. Áno. No, tak ty si borec, ty si športovec, zvyknutý prekonávať ale ťažké veci. Tady nebylo co překonávat, to je absolutně neinvazní, to je perfektní. Sa s tebou mazní. Áno, to je vyloženě, to je opravdu pomazlení. Jedna pacientka mi hovorí, že ako keby s cestou som robil, že tak jej to prípadá, že tak s ňou pracujem, že tak jemne a tak citlivo. No. Takže toto tu, no dobre, daj sa na brucho. Samozrejme, keď niekto príde a má veľké bolesti a ide sa do toho, no tak to samozrejme môže bolieť, alebo môže to zabolieť, ale... Ještě já, Zdenko, tadyhle v té oblasti jsem dřív měl ty bolesti, teď to tam lehoulince cítím. Lehoulince. Áno, lehoulince spíš neznatelně, ale... Trošku, ešte táto L5, ešte som trošku do tej L5 išiel. To je to, tu si treba uvedomiť, že bolo to celé rozhozené, celé to bolo krivo a zapadnuté, takže áno, dá sa to napraviť, ale niekedy to naozaj chce potiahnuť, okamžite to chce ťahať do toho starého a do tej starej pozície, takže niekedy to musíme aj počas terapie viackrát naprávať, ale zatiaľ to tu drží v pozícii dobrej. Trošku som ešte išiel do tej L5, ale uvidíme, že čo. Dobre, takže tá bolesť, ktorú cítiš to lehonkou pri tom točení na chrbte, tak je v ktorom mieste? Asi ukáž mi to mieste. Ale teď to nebolí, no při tom točení. No čak, jasné. Takže niekde tu. Áno. Niekde tu. Dobre. Tu vyzerá ešte žebro. No. Ešte, ak keby tam bolo rebro nesprávne, respektíve ten spoj rebra so stavcom je nejako nejaké také menšie blokácie. Dobre, daj sa na chrbát, na záda. Zase pokrčiť koleno, zase potoč, či to tam cítiš takisto, ako si to cítil? Už je to dobrý. Už je to dobré, takže bolo toto žebro. Áno. No, dobre. Ale aj tuto bolo treba spraviť. Dobre, natáhnuť koleno, aj ruky. No. S osánkou si nebolievalo ťa nikdy tu? Nepamätáš si? Nespomínam si. Slenice myslíš? Čelist. Nespomínam si. Ešte tu je jedna diagnoza, to je strabizmus. Mirkovi trošku uteká okolo a pozerám sa, že tá čelist nie je dobré. Pretože tie svaly sú samozrejme všetky spojené a tá čelist jednoznačne nebola na mieste. Tak uvidíme, že či to bude mať nejaký dopad, alebo nie. Môže mať a nemusí, samozrejme to sú širokospektrálne chyby, ty to máš od detstva. Vrozené takzvané. Vrozené takzvané. No ja som mal všetko vrozené a také, že do konca života už to nemám. Já taky si věřím tomu, že nic neznamená, že to je vrozené, že to nemůže dát. Že sa to nemôže dať do poriadku. Samozřejmě, to je lékařská diagnoza jenom. Je to aj také, no, samozrejme niečo je, ale keď sú tam také naozaj nezvratné, už zmenené tie štruktúry a všetko, takže to sa už nedá, ale ak je tam nejaká chyba, ktorá sa tam opraví, tak veľa vecí môže zmiznúť aj po veľa rokoch. Na akupunktúre si bol niekedy? Nespomínám si, možná nějaká čínská medicína. Dobre, takéto niečo môže byť? V pohodě. Dobre, takže. No tam takovou pihu, pozor na to. Aby si do toho možná to víš úplně. Tadyhle, na tom čele. Ale vyhnem sa tomu, ale niekedy tak práve dobre do toho. Aha, pořádku. Niekedy to je práve dobre, lebo to je také
takéto veci na koži sú ako také kanály, cez ktoré ide vlastne vonku tie veci a niekedy to je dobre rozpíchať a vytlačiť, ale tak, keď to je potrebné, ináč nie je to také, to nie je nič rizikové, si myslím. Toto je stimulácia horúcou ihlou, vlastne každým pichnutím sa nastáva taký prepočet, v podstate to ani nie je akupunktúra, ale taká iba taká jemná stimulácia, ktorá neprepichuje kožu. Je to niečo podobné, ako keď to robím palcom. Len je to takéto ostré. Dobre, sadni si chrbtom ku mne. Chrbtom zadám aké mne. Trošku bližšie tu. Dobre, hlavu dopredu. Je dobre to vo väčšine takto nastimulovať, aby tie prepočty teraz tam nastali a tie nové pozície sa zastabilizovali. Niekedy sa to ale nedá. Keď je ten človek, že je tam veľmi veľa chýb, tak toto sa nedá aplikovať a musí to byť bez toho, pretože už by to bolo moc. Dáme predkom sa dopredu. Tak, no toto je pekne rovno. A je tá predozadná pozícia už je pekne rovno. Dobre, poď sa ku mne tu postavím. Tu som ich postavil. Dobre, predkom sa dopredu. Úplne? Stačí takto, dobre, aj tie lopatky idú pekne rovno. Skús potočiť tým krkom. Tak. Teraz nič ťa neťahám. Dobre, daj sa takto bokom. Skús tie ruky zdvihnúť. Či je to v poriadku, ľahučké. Trošku tady som cítil zase tady to místečko, ale jenom malinko. No dobre, takže teraz cítiš malinko to místečko. Pri tom zdvihu. Áno. To znamená, ten svalový reťazec musí byť nejaká chyba tu ešte, keďže to cíti tu. Hej. Takže tu, ale chyba nebude tu, ale skôr vyššie, podľa môjho názoru. Aha, tu je lopatka, ešte nie je na správnom mieste lopatka táto ľava. Dobre, daj sa na brucho. Potrebujem manuálne posunúť, respektíve vycentrovať ju tak, aby to celé, ruku pod seba, aby to celé, to vyzerá takisto invazívne, ale asi neboli to... Ne, vôbec. Hej, len musím do toho ísť tak švihom, aby som to zase dostal niekde inde. Dobre, poď sa postaviť. Tu sa jedná o to, že ako náhle sa zmenia pozície nejaké, tak tie ostatné treba im prispôsobiť. Takže daj sa takto z boku, zase to skús dvihnúť, či toto tu je takisto ako bolo. Asi už ne. Asi už ne. Asi už ne. Takže ne. Takže ne. Hej, to tá lopatka ešte bolo treba dať na presné miesto. Tak teraz by to ne, takže ne. Predkom sa dopredu. Dobre, toto je dobre. Dobre, hlbšie dopredu. Aký máš pocit z toho predklonu? Tak už to ako na začiatku zhruba? Trošku, ale tahá ještě malinko tady. Ale to je možná zkrácený sval, to neznamená, že by to bylo něco. Dobre, ale je to zhruba ako na začiatku ten predklon? Ale je to lepší. Je to lepšie. Dobre, predklon sa dopredu. Dobre, toto je perfektne rovno, ale pozriem sa ešte na tú kyčel, na to bedro. Ešte trošku. Dobre, vystri sa. Dobre, daj sa takto z boku. Skús takto bokmi potočiť. Bokmi. Hlava stojí, boky sa točia. Teraz nejaký pocit? Dobrý všechno. Dobre, daj sa na záver, na chrbát. Ešte. No, dobre. Teraz sa poď postaviť. Ešte taký čo... Tá jedna kyčel potrebuje na miesto, dobre, poďme sa dopredu. Dobre, a ešte táto, dobre, daj sa na brucho. Na brucho sa na brucho. Tak, ruky vedľa seba. Toto ešte. Dobre, teraz sa poď postaviť. Niekedy je to tak, že
boli pri tejto lopatke, ale táto je chybná. Tu treba opraviť, aby táto prestala boliť. Takisto to je aj dole. Keď nejaký bedrový krv alebo niekde to ťahá na jednej strane, chyba môže byť úplne na druhej strane. Takže je veľmi dôležité to celé to urobiť. Takže skús takto ešte. Tam čo ťa ťahalo pred chvíľou, či to je také isté? Ne, to nebolo nic. Dobre, teraz toto. Dobrý. Takže dobre. No dobre. Hľadni si ešte na chrbát, na záda. A záda. Záda. Dobre, skús toto. Teraz toto. Toto moc nerob, hej, potom, aby si to náhodou nejak neposunul, ale tá voľnosť zostala? Tá voľnosť je perfektní, jen ta pravá na 99%. Hej, ako keby lepšie, hodne lepšie. Áno, hodne lepšie. Dobre, je to na mieste, takže keď to sedí, ale je to na mieste, tak potom sa to podľa toho správa. Dobre, poď sa postaviť. Tu sa vedľa mňa sa posaď, tak sa opri. Dostaneš teraz taký manuál, vlastne to dáme každému novému, ktorý je prvýkrát na ošetrení. Tu je napísané, v akom stave prišiel, kde všade som vlastne mu šiahal, v akom stave to bolo a nejaké odporúčania, ktoré sa môžu, ale vôbec nemusia. Vlastne za toto sa platí, hej? Takže vôbec sa to nemusí brať do úvahy a môže ten človek si podľa slobodnej vôle s tým naložiť. Takže bol si jednotka stav, nebýva to často. Veľmi dobrý stav, naozaj vidno, že sa snaží, staráš. Tu sú, ale chyb tam bolo veľa. Videl si, že koľko som do toho musel ísť, aby som to vycentroval. Podstata je tá, že keby mal niekto toľko chýb ako ty, môže mať veľké bolesti. A riadne problémy. Ty si ich nemal. Ale niekto by mal, pretože to mal hodne krivo a hodne zablokované. Takže čo bolo možné na ten prvýkrát som spravil. Tu sú vlastne, každý takýto stav si vyžaduje zrehabilitovať to správne. To znamená dať si pozor veľký a správne nejakým spôsobom tie aktivity prispôsobiť tomu, aby sa to celé zastabilizovalo. Pretože ono to vlastne... Ja dostanem niekde takto a buď si to sadne, alebo to môže celé vypadnúť. Takže treba to k tomu prispôsobiť. Je to veľmi vhodné. Takže treba si dať pozor na také všelijaké pohyby a treba to správne cvičiť. Takže to cvičenie, tie prednostné rehabilitačné aktivity sú vždycky podľa potreby. Ty vieš veľmi dobre, čo ti robí dobre a čo si môžeš dovoliť, ale v každom prípade ten core a to kardio, tie tvoje behy a takéto, to sú také najzásadnejšie veci. Ktoré stretching takisto nie je veľmi, to ti vysvetlím potom, nie je veľmi ostrý, aby si nevyhodil klb, pretože pri stretchingu sa to niekedy stáva. No, pomerne veľmi dobre by pre teba bolo, hodne by ťa to mohlo posunúť. Ja šprintujem každý deň na mieste tak rýchlo. To šprintuješ 10, 15, 20 sekúnd alebo aj dlhšie naplno. Keď si myslíš, že už ideš naplno, tak ešte trochu pridáš. Áno, to je dobrý tréning. Vtedy sa to posunie, lebo ide o to, aby sa to celé zdynamizovalo, aby to celé tie pozitívne procesy mohli nabrať taký rýchlejší. A fitness tedy, jak bys to videl u mňa? Môže byť v pohode. No, na čo si máš dať pozor? Toto je pre teba veľmi vážna vec, takže nemal by si plávať prsia nejaký čas, kým mal si hodne krivo pánu, vypadnuté obidve kyčle. Takže ten kop prsiarsky je vysoko rizikový, na toto mám s tým osobné skúsenosti. Kola môžeš, s činkami necvičíš, daj si pozor. A mohol bych kdyby som chcel? S ťažkými nie. Na tie kríže tvoje nie sú, mŕtvý ťah s ťažkou činkou nie je dobré. No, takže daj si pozor na také veľké stretchingy rotačné a v rotácii so záťažou, to je akože veľmi rizikové pre teba. Daj si pozor, aby si krivo neležal, krivo nespal, aby tie pohyby boli také cieľene sledované, aby si neublížil. Hej, takže toto. No daj si pozor na rotáciu bedra aj kolena. Toto by sa nemalo robiť s tými kolenom. Obidve kolena som ti napravil, hlavne to ľavé. Obidve kyčle, obidve bedra som ti napravil. Takže toto by sa nemalo robiť. Daj si na to pozor.
No potom hrazdu by si aspoň týždeň nemal robiť. Áno. Aspoň týždeň, lebo som ti rebra napravil vzadu a to tým jedným zdvihom sem to mohlo celé súľ. Aspoň týždeň aj dva. Aj dva. No hrazda je dosť riziková. Na tajskú masáž si daj pozor ty a vy všetci ostatní, pretože mal som veľa ľudí, ktorým vlastne ublížili tie tajky pri dobrom úmysle, ale tie techniky tam boli také, ktoré naozaj ublížili tým ľuďom. Oni to veľmi vytáčajú, veľmi tlačia lakťom, takže je to rizikové. No, trešná lavica to je nič. Masáž by bola vhodná nejaká, aspoň mierna teraz, pretože ide o to, že kosti sú po novom, ale svaly po starom. Takže treba to celé ako keby skonsolidovať dokopy a vhodná je taká olejová masáž svalová, žiadne naprávanie, žiadne tlačenie. Nesmie ten človek tlačiť na chrbát, že nádych, výdych a zatlačiť, takže a nerotovať. Nejaké zodové masáže v nejakom čase takom, ale môžete aj Blanka vymasírovať. No, stupeň rizikovosti je také stredné riziko, prvé 3 dni a 3 noci je najväčšie riziko, sa to nemusí podariť, teda nemusí to vydržať na mieste. A jednoducho je to také najrizikovejšie, takže treba dať veľký pozor. Môžeš mať nejaké bolesti, pretože tu sa deje taká vec, že tu je prestáva. Ja tie kosti staviam do iných pozícií a celú radu kostí. To nie je len, že niečo bolí a to trochu posuniem a už to neboli a všetko ostatné je krivé. Ale celé sa to dáva do statiky, do inej statiky. Môže to niekde pritlačiť, môže to bolieť, treba to vydržať a potom sa to vlastne... Je to vlastne v rámci procesu. Keď sa to podarí a zastabilizuje sa to, jednak to prestane bolieť a na ten druhýkrát už sa to celé perfektne môže, už sa to postaviť do tej správnej pozície. No počet návštev aspoň nejaká jedna ešte a potom raz do roka a zlepšenie by mohlo byť nejakých 60% a čas návštevy, keď vás pustia cez hranice. Hej, to už potom. Dobre? Áno, takže perfektný. Hej, dobre, ďakujem moc. Áno, nádherný, ďakujem moc za pomoc. No, nemá za čo. Ja vám ďakujem za pozornosť, milí priatelia. Majte sa krásne.